V minulom videu sme si ukázali základné typy zložených výrokov a postupne sme dospeli k tejto pravdivostnej tabuľke, čo je tabuľka, v ktorej sú napísané formule a tiež je v nej napísané to, kedy sú tieto formule pravdivé alebo nepravdivé, a to pre všetky možné kombinácie pravdivostných hodnôt jednoduchých výrokov, ktoré tvoria túto formulu. V logike sa často stretávame so zložitejšími formulami a je užitočné vedieť, kedy sú tieto formule pravdivé alebo nepravdivé. Napríklad máme formulu A implikuje B práve vtedy, keď B negované implikuje A negované. A chceme vedieť, kedy je táto formula pravdivá alebo nepravdivá. Takže vytvoríme si pravdivostnú tabuľku, ktorá obsahuje jeden stĺpec pre každú výrokovú premennú. A aby ste zabránili chybám pri vyhodnocovaní takejto väčšej formule, je dobré si ju rozložiť na menšie časti, tie si postupne vyhodnotiť v tabuľke a až na záver vyhodnotiť celú formulu. Do tabuľky môžeme zahrnúť pravdivostnú hodnotu pre A negované, P negované, potom prvú zátvorku A implikuje B, druhú zátvorku P negované implikuje A negované a tieto tzv. Podformule si postupne vyhodnotíme a podľa ich pravdivostných hodnôt nakoniec určíme pravdivostnú hodnotu celej veľkej formule. Formulu chceme vyhodnotiť pre všetky možné kombinácie pravdivostných hodnôt, takže pri dvoch premenných A, B máme 4 možnosti. Keď sú obe z nich pravdivé, prvá je pravdivá, druhá je nepravdivá. Prvá je nepravdivá, druhá je pravdivá. Alebo obe sú nepravdivé. Teraz si poďme vyhodnotiť tieto podformule. Takže keď je A pravdivé, A negované bude nepravdivé. A naopak. Keď je B pravdivé, B negované bude nepravdivé. Ďalej z pravdivostnej tabuľky pre implikáciu vieme vyhodnotiť túto podformulu. A na vyhodnotenie poslednej podformule sa treba dívať sprava doľava, takže v prvom riadku nepravdivý výrok implikuje nepravdivý. Takže výsledkom je pravdivý výrok. Ďalej pravdivý výrok implikuje nepravdivý, takže implikácia je nepravdivá. A vo zvyšných dvoch prípadoch je implikácia pravdivá. Teraz môžeme konečne vyhodnotiť našu veľkú formulu. Keďže na ňu už nemám miesto, tak predstavte si, že je napísaná v tabuľke tu. A táto oranžová formula je vlastne ekvivalencia. Takže keď sa pozrieme do našich vzorcov, tak je to presne tento prípad, ale namiesto A práve vtedy, keď B, tu máme nejaká zátvorka práve vtedy, keď druhá zátvorka. Takže ak si pod prvou zátvorkou predstavíte nejaké X, pod druhou Y, tak vyhodnocujeme vlastne ekvivalenciu X práve vtedy, keď Y. A vieme, že ekvivalencia je pravdivá, keď oba výroky, ktoré ju tvoria, majú rovnakú pravdivostnú hodnotu, čo sa stalo vo všetkých týchto prípadoch. Takže sme zistili, že bez ohľadu na to, či sú výroky A alebo B pravdivé alebo nepravdivé, bude táto veľká formula z nich zložená vždy pravdivá. Toto je špeciálny prípad a formula, ktorá je vždy pravdivá, sa nazýva tautológia. A keďže tautológia je vždy pravdivá, je to v podstate nejaký zákon alebo vzorec, ktorý vždy platí.
A aj táto formula, ktorú sme si vyhodnocovali, je mimochodom jeden z logických zákonov, ktorý sa nazýva zákon kontrapozície. Názov nemusíte vedieť, ale táto tautológia sa vám bude hodiť neskôr pri technike nepriameho dôkazu, ale to už je iná téma. Opakom tautológie je výrok, ktorý nie je nikdy pravdivý. Takýto typ výroku sa nazýva kontradikcia. Najjednoduchším prípadom kontradikcie je výrok A a zároveň A negované. Pravdivostná tabuľka pre tento výrok bude vyzerať takto. Máme výrok A a dve možnosti, môže byť pravdivý alebo nepravdivý. Jeho negáciu. A táto formula nie je nikdy pravdivá. Čo dáva zmysel, pretože nemôžete povedať, že napríklad táto farba je biela a nie je biela zároveň. Skúsme si ešte vyhodnotiť formulu, ktorá obsahuje 3 výrokové premenné a pre zmenu použijem aj iné písmená, napríklad P implikuje Q a zároveň Q implikuje R. A teraz v našej tabuľke potrebujeme zachytiť všetky možné kombinácie pravdivostných hodnôt troch premenných. A v tomto prípade máme až 8 možností. Mimochodom, obecne je to 2 na n, kde n je počet výrokových symbolov, ktoré obsahuje formula. Takže ak formula je tvorená len jednou výrokovou premennou, máme dve možnosti, že tabuľka má 2 riadky. Ak obsahuje dve premenné, máme 2 na druhú, čiže 4 možnosti, tabuľka má 4 riadky. A v tomto prípade je to 2 na tretiu, čiže 8 rôznych možností. A keby sme ich vypisovali jednotlivo, tak môže sa nám stať, že nejakú stratíme. Takže na to existuje taký jednoduchý trik. Pri prvej premennej si napíšeme najskôr 4 krát jednotku a 4 krát nulu. Pri druhej striedame 2 krát jednotku, 2 krát nulu a opäť 2 krát jednotku a 2 krát nulu. A pri poslednej striedame 1, 0, 1, 0. A tu sme zachytili všetky možné kombinácie pravdivostných hodnôt troch premenných. A môžeme začať vyhodnocovať podformule. Takže najprv zátvorka P implikuje Q. V prvých dvoch prípadoch vidíme pravdivý výrok implikuje pravdivý, takže to bude podformula pravdivá. V ďalších dvoch bude nepravdivá. No a v zvyšných 4 prípadoch už nepravdivý výrok, pokiaľ implikuje hociaký iný, vieme, že implikácia bude pravdivá a nemusíme sa dívať na nič iné. Teraz vyhodnotíme zátvorku Q implikuje R. Takže prvý riadok pravdivý, druhý je pravdivý a tak ďalej. A nakoniec môžeme vyhodnotiť celú formulu, čiže znova konjunkcia týchto dvoch zátvoriek. Konjunkcia je pravdivá len ak oba výroky, ktoré ju tvoria, sú pravdivé, takže v tomto riadku bude formula pravdivá, v týchto nasledujúcich nepravdivá, v tomto riadku bude opäť pravdivá, tu nepravdivá a v týchto dvoch pravdivá. Z tejto tabuľky potom vieme vyčítať napríklad to, že ak výroky P, Q, R budú nepravdivé, tak potom táto formula z nich utvorená bude pravdivá.
Z tohoto videa by ste si mali odniesť postup pre vyplňanie pravdivostných tabuliek a zapamätajte si, že pokiaľ na konci dostanete samé jednotky, teda formula bude vždy pravdivá, nazýva sa tautológia. Pokiaľ samé nuly, teda je vždy nepravdivá, je to kontradikcia. Táto formula nie je ani jedno z toho, pretože je niekedy pravdivá, niekedy nepravdivá.